Drahý otec protoihumen, otcovia protopresbyteri, duchovní otcovia, milé reholníčky, milí seminaristi, bratia a sestry, milí mladí priatelia, drahí poslucháči Rádia Lumen. Správy o zostúpení Svätého Ducha hovoria vždy jedno a to isté. Ľudia, ktorí vtedy žili v Jeruzaleme, zrazu počuli akýsi veľký hluk, ako keby sa hnala veľká búrka. Ale Duch Svätý nie je hluk. Potom hovoria o tom, že sa nad apoštolmi objavili ohnivé jazyky. Ale Duch Svätý je duchovná bytosť, nedá sa vidieť. To nie sú ohnivé jazyky, ktorými je Svätý Duch. Potom hovoria o tom, že ľudia, ktorí hovorili, rozumeli sa, aj keď hovorili rozličnými jazykmi. Ale Duch Svätý nie je o artikulovaní slov. On sa nie fyzicky prihovára. Človek si musí uvedomiť, že isté znaky a isté spôsoby Boh vyberá kvôli človekovi, aby cez tieto znaky ho nejakým spôsobom oslovil, napomenul a poukázal na niečo oveľa závažnejšie. Keď som sa v minulom týždni modlil na kňazský deň pred malým obrázkom Panny Márie Fatimskej, zrazu sa z toho papierika pustila kvapka oleja, ktorá stiekla až na dolný podstavec. Ženy z Talianska, ktoré prišli s týmto mirotočivým obrázkom, chceli poukázať na taký zvláštny úkaz, ktorý sa udial, že obrazok Panny Márie je mirotočivý. V histórii je to známe, že mnohokrát sa z nejakých posvätných predmetov, ale osôb steká blahovodný olej. Všetci na to pozerali ako na zázrak, na čudo, veď papierový obrazok predsa nedáva olivový olej, ako ho skúmali. A väčšinou tam, kde bola, som sa pýtal, ako ľudia na to reagovali, no proste hovorili o akejsi senzácii. Ale to, čo Boh robí, nerobí kvôli senzáciám. Ani hukot vetra, ani jazyky ohnivé, ani hovorenie rozličnými jazykmi, to nie je senzácia. To je len nejaký znak, cez ktorý by sme sa mali hĺbšie zamyslieť, že čo si nám chce Boh aj dnes povedať. Kristus nerobil zázraky preto, aby vzbudzoval senzáciu, aby ľudia hrmotne prišli vidieť, ako dvíha chorého z lôžka, ako slepému vracia zrak. Ale hovorí, keď už nie pre nič iné, tak pre tieto skutky verte. Lebo zázrak, ani taký čudný jav, ktorý mohli sledovať na tomto papierovom obrázku, nehovorím ikonke, lebo to nie je nejaká extra umelecká hodnota, obyčajný papierik, akoby fotografia, na ktorej je obraz Panny Márie Fatimskej. Boh nerobí tieto veci preto, aby sme sa naplnili senzáciami, aby sme o tom hovorili, lebo senzácie ani zázraky dokonca nedávajú vieru. Spomeňte si na podobenstvo o človekovi, Abrahámovi, ktorý sa dostal do lona Pánovho. Spomeňme si na človeka, o ktorom Ježiš v podobenstve hovorí, aj keby niekto z mŕtvych zovstal, neuveria. Zázraky Boh nerobí preto, aby vzbudzoval senzácie, lebo on vie, že viera je darom Svätého Ducha, milosťou Svätého Ducha.
Človek musí vedieť čítať v znamení čias. Musí vedieť čítať v zázrakoch denného života, ktorých sa deje na stovky každý deň. Potom to posilní jeho vieru. Dnes, tak ako zvyčajne, s kňazstvom našej eparchie zišli sme sa v našom večeradle pri prestole, aby sme tak ako apoštoli sa modlili, aby Duch Svätý naplnil účinkovanie tých, ktorí cez slovo chcú privádzať ľudí k Bohu. Slovo je tiež len prostriedok, ktorý nemôže spôsobiť vieru. Slovo je len tiež prostriedok, cez ktorý môže vstúpiť pravda do nášho vnútra a cez túto pravdu môže človek zatúžiť po Bohu a žiť s Bohom. Prišli sme s kňazstvom eparchie, vedomi si toho, že my ako kňazi robíme tiež množstvo vonkajších znakov, ktoré spôsobujú vnútornú milosť. Keď mažeme kryzmou a hovoríme pečať dara Svätého Ducha, Duch Svätý naplňuje. Keď lejeme vodu a hovoríme krešťajec sa ráb Božej, Boh odpúšťa. My to očami neuvidíme, čo sa deje v srdci, ale ono sa to deje. Lebo vtedy, keď hovorí písmo o zostúpení Svätého Ducha, vieme, že na kázanie sa tisíce ľudí obratilo na vieru v Ježiša Krista. To nie je slovo, ale Duch Boží, Duch Svätý spôsobil zmenu v myslení človeka, ktorá sa navonok prejavila ich vierou a túžbou žiť s Ježišom. A toto je dôležité pochopiť aj nám dnes. Lebo keď som sa pýtal, ako ľudia reagovali na ten obrázok, čo chodil po našich cerkvách v tomto týždni, tak väčšinou mi povedali, pozerali tak udivene, ako na nejakú fotomontáž. Ako dnes technicky už môžeme veľa zázrakov vyrobiť pred očami ľudí, ktoré sa nám zdajú byť priam neuveriteľné. A tak ľudia už aj takýmto znakom mnohokrát neveria preto, lebo my takýchto fotomontáží a takýchto technických zázrakov vidíme strašne veľa vo filmových prevedeniach. A tak už naša psychika postmoderného človeka je tak nabúraná všetkými týmito senzáciami, že my často nereagujeme ani na náboženské znaky. Už sa neprežehnáme len tak, ako kedysi sme sa prežehnali pred krížom, lebo nám srdce čosi hovorí, že sa treba pokloniť Ježišovi, ktorý za nás zomrel. Už si neceníme veci posvetené až tak, jak sme si cenili, máme tam nejaký medailónik. My sme pod návalom mnohých technických v úvodzovkách povedané zázrakov už prestali veriť aj znameniam týchto čias a bereme ich ako takú samozrejmosť. No čo? Tiekol olej po nejakom obrázku, po nejakom papierovom obrázku Panny Márie. Nič sa nestalo. Ono v podstate sa nič ani nemôže stať. Ale môže sa stať v srdci človeka akási zmena, keď si človek uvedomí, ale veď to nie je normálne, však to nie je prirodzené. Olíva produkuje olej a nie papier, ale človek tak hlboko až nerozmýšľa. Keď to vidí a vidí takýchto úkazov v rozličných podobách veľmi veľa, už je necitlivý aj na to, čo by sa malo dotknúť jeho srdca. A možno práve toto je ten spôsob zlého ducha, ktorým on otupuje srdce a vedomie človeka. A to až natoľko, že náboženské pravdy sa nám stali ľahostajnými, že náboženské úkony a modlitby sa nám stali akoby všednými, že všetko to, čo nesie na sebe známku posvetnosti, je len iba akýmsi vonkajším úkazom. No čože nám
urobí krížik posveteným olejom kňaz pri mirovaní. No čože si zoberieme požehnaný chlebík? Toto nám už nič nehovorí, takých vecí už sa deje toľko, že my sme už na tieto veci vôbec necitliví. Ale práve tieto ukazovatele, ktoré sa dnes ako si rozmnožujú, ja im nepripisujem nejaký význam zázraku alebo senzácie, ale reagovať ako biskup na to, že vidím, keď sa modlí anjel Pána, že tečie kvapka oleja po papieri len z ničoho nič, tak musím. A musím si dávať aj otázku, a prečo tečie? Kvôli čomu toto sa stáva? Akú to dobu žijeme, že Boh považuje za potrebné dať čosi z nie celkom prirodzených udalostí nám pred zrak, aby nás upriamil na dačo nadprirodzené, dačo hĺbšie. Svätý Duch, hoci je duchovná bytosť, prejavil sa fyzicky hukotom, prejavil sa fyzicky plameňom, prejavil sa fyzicky rečou, ktorej sa rozumie. Boh vie, že človek žijúci na tejto zemi potrebuje aj fyzické ukazovatele, fyzické znaky. Preto nám ich dáva, ale nie tieto znaky sú podstatné a dôležité. Dôležitý je Boh, ktorý nám čosi chce povedať aj v dnešných časoch, a to čosi také vážne, čo sa týka aj našej duše, našej spásy. Ale toto je už milosť Svätého Ducha, že človek začne rozmýšľať, že človek začne uvažovať a ponorí sa do hĺbky znamení čias a mení svoj život v prospech života Božieho, tak ako ho zmenili vtedajší pohania a Židia, ktorí v Jeruzaleme počuli apoštolov hovoriť a uverili v nich na tisíce v Ježiša Krista. Toto je zámerom Božím, ak sa niečo deje aj v našom okolí. Tu však nehovorím, aby sme hľadali za každou vecičkou nejakú zázračnú udalosť. Tu len hovorím, že treba si všímať, že žijeme akúsi zvláštnu dobu, v ktorej sa stáva dosť zvláštnych vecí aj v spoločnosti, aj v politike, aj v kultúre, aj v medziľudských vzťahoch, aj v cirkvi. A vedieť čítať tieto znamenia vonkajšie s úžitkom pre svoju dušu, to je milosť Svätého Ducha. On dáva myšlienku, on prehlbuje vieru. Ale ako túto milosť zvolať do seba, môžeme sa pýtať, lebo aj my sme už otúpeli na všetko to, čo vidíme a počujeme z vonkajšieho sveta. Ako ju dostať do svojho srdca? Poučme sa apoštolní. Čo oni robili? Keď očakávali Svätého Ducha, sa modlili. Zhromaždení vo večeradle spolu s Máriou Ježišovou matkou celý čas očakávali, modliať sa v spoločenstve, prosiac Boha. A čo my robíme? My utiekame z chrámov. My sa nemodlíme, nemyslím na nás, čo sme tu, ale na tú väčšinu, čo neprichádza do chrámov. Ako ich môže zasiahnuť Svätý Duch, keď k nim hovorí všetko ostatné, len nie sila modlitby? Tu spomeniem istého učiteľa, čo 25 rokov vyučoval hudbu. A on hovoril, cez moje ruky prešlo asi 8 000 tínedžerov. A ja som už na tvári a v očiach týchto tínedžerov vedel čítať, akú hudbu oni počúvajú. Pretože to, čo sa dostalo do ich vnútra, to sa odzrkadlilo v ich správaní. A jeden rok som aj urobil takú anketu, dal som im za úlohu som im dal vybrať si niektorú obľúbenú pieseň, ktorú budú počúvať každý deň. Ja im tú pieseň nebudem určovať. Oni si ju vyberú.
Či bude to rocková, či bude to metalová, či aká, či ľudová, ale oni si vyberú pieseň a budú ju denne počúvať, aby na konci roka napísali slohovú prácu na tému, čo som preciťoval pri počúvaní mojej obľúbenej hudby. A on hovorí, boli to zaujímavé výsledky. Keď som u tvrdých metalistov čítal, že ku koncu sa mi zdalo, že sa všetko rúca. Ku koncu som mal pohnutky vyskoč z okna. Ku koncu počúvania, ku koncu roku som mal pred očami smrť. A rozličné také tvrdé skutočnosti. Tento učiteľ hudby hovorí, nech mi nikto nehovorí, že to, čo vstupuje do človeka, neovplyvňuje jeho vnútro. Lebo ja podľa tejto skúsenosti, ktorú popisujem i podľa skúsenosti rokov, ktoré som učil, viem, že na človeka to má vplyv. A teraz, keď títo ľudia vôbec neprídu do cirkvi, vôbec sa nemodlia, vôbec nie sú účastní tých nádherných chorálov, ktoré aj dnes počúvame od nášho zboru. A nič to božské nevnikne do ich vnútra. Čo ich otvorí pre pôsobenie Svätého Ducha? Tak, aby sa potom navonok prejavovali ľudsky a kresťansky. Tak už chápeme, prečo ten Svätý Duch nenaplňuje naše rodiny, srdcia našich ľudí žijúcich na Slovensku, pretože už väčšina z nich pozná chrám len zvonku. Pozná bohoslúžbu možno len tak pri nejakom sviatku. Jednoducho necháva sa naplňať hlukom ulice, vreskom štadiónov, krikom rozličných speváckých veľkých festivalov. Necháva sa naplňať všetkým tým zvonku, čo vo vnútri urobí akoby štupel. Uzatvorí ich pred tichým pôsobením Božieho hlasu a tak Svätý Duch neúčinkuje v nich natoľko, aby vedeli navonok prezentovať to, čo prezentovali apoštoli. Dnes, keď sme sa stretli v tomto chráme, v predvečer sviatku zostúpenia Svätého Ducha, buďme si vedomi, že v minulosti i dnes, ale aj v budúcnosti istotne Boh pošle do nášho života veľa znakov. Nie preto, že by sme ich prijímali ako senzáciu, ale preto, aby sme v nich vedeli čítať stopy Božie. Lebo Boh je čistý duch. On sa nám fyzicky neprejaví. Ale ak prejaví niečo fyzicky, potom nás týmto fyzičnom chce upozorniť na niečo hĺbšie, čo má byť v našom srdci. A my sa nechajme osloviť aj znakmi tejto doby, lebo nám to Ježiš prikazuje, hovoriac, znamenie obloho si viete vysvetliť. Keď sú zore, poviete, zajtra bude krásne, ale znamenia čias neviete čítať. Buďme teda otvorení pre pôsobenie Svätého Ducha, aby cez jeho svetlo sme správne vnímali tú dobu, v ktorej žijeme. A aby sme očami viery pozerali i na tie zvláštnosti, ktoré sa okolo nás dejú, či v podobe emigrantov, či v podobe toho alebo oného. To všetko zasahuje do nášho života ako niečo si bežné. A to všetko sa nám prihovára, aby sme rozmýšľali v duchu Božom, nie v sebeckom a nie svojom. A ja spolu s vami dnes chcem prosiť Ducha Svätého, aby on zostúpil a naplnil nás svojimi darmi. A to aj na príhovor tej
ktorá v plnosti bola Svätým Duchom naplnená ako prvá z ľudského pokolenia Máriu. Chcem prosiť, aby tá, ktorej anjel povedal, Duch Svätý na teba zostúpi a milosť Najvyššieho ťa zatieni, aby na jej príhovor aj dnešný človek vedel otvoriť svoje vnútorné senzory pre vnímanie vecí prirodzených, ktoré nám naznačujú nadprirodzenú cestu k Bohu. A verím, že Duch Svätý, ktorý tak silne účinkoval v prvých apoštolských čiasoch, bude účinkovať aj v našich čiasoch, keď aspoň niekoľkí mu otvoria svoje